Čaute, zdravím všetkých hardcore gamerov. Dneska by som vás rád uvítal pri mojom najnovšom unboxingu na pecku hit Bloodborne Collector Edition od spoločnosti From Software, tu to vidíte. Tí majú na svedomí samozrejme takú pecku, jak bola na PS3 Demon's Souls, až poznáte, alebo Dark Souls 1 a 2, ktorý mne sa moc osobne nelúbi, ale ja s tými Souls hrami nejak ešte nemám skúsenosti, ale Bloodborne som si akože vybral kvôli tomu, lebo je to exkluzivita, ja tie exkluzivity kupujem skoro všetky. No a recenzie ma nesklamali v tom, čo som si myslel o tejto hre, že to bude určite veľmi dobrá hra, ktorá ma udrží pri konzole asi minimálne ten týždeň, 2. Takže pozrieme sa teda, jak táto kolektorka vlastne vypadá. Ja som ju ešte nerozbaloval, vlastne ona aj nie je zabalená, to je všetko vnútri. Sa môžeme pozrieť. Je to v DTS-ku, samozrejme, Dolby Digital, na Blu-rayku. Kamera zaostrí. Vo Full HD. Ten obal vyzerá celkom pekne, je to taký papier tvrdený, alebo čo. To je len taký obal. Vlastne keď si to vystavím ten steelbook, alebo vnútri je steelbook, sa nachádza a ešte nejaký artbook. Jak sa môžeme na to pozrieť? Tak to nejako... To... Bohužiaľ, v jednej ruke musím držať mobil. Alebo to natáčam s mobilom. Tak toto by mal byť. To je vlastne taký malinký artboočík, ten si potom pozrieme. Ale hlavne ma zaujíma tento steelbook, ktorý vypadá, že je celkom kvalitne spravený. Zozadu, spredu. Pomôcka, nožíček. Toto načnem. Aby som si ho nepoškrával. Tak. Rozbalím. No, to krásne ligoce. To bude určite patriť medzi moje kvalitnejšie steelbooky. No. Jediné, čo sa mi na tom steelbooku nelúbi, je toto PS4, to tam nemuselo byť, ale keďže je to exkluzivita, tak budiš. A vnútri sa nachádza hra v takomto PS4 Sony. No. No, tak toto je reklama na plusku, samozrejme to už plusku už každý má. Taký papierik čudasný. Voucher kód, soundtrack. Skoro nič, počkajte, ešte vám ukážem vnútrajší artwork, jak vypadá. Artwork. To je asi to mesto Jarnman, či ako sa to volá. No. Steelbook je taký klasický soňácky, ale pekný. Ľúbi sa mi. Tento panák je taký na lisú horí tam, alebo čo.
Super. No a teraz si môžeme pozrieť ten artbook. Ten je taký tenučký. Ale pozrieme si ho. Dúfam, že sa tam už neleskne. No, toto vypadá už nejaký boss, že to je. Postava. Vlastne je tu editor postavy, takže postavu si spravíte akú chcete. Nemusíte si vyberať z prednastavených, tu si spravíte postavu, aká sa vám ľúbi. To sa mi aj na tom Bloodborne ľúbi, však tuším, že to bolo aj v predošlých Souls hrách. Zbrane, rôzne sekery, mačety a čo ja viem, čo odkladívko, mečíky. Samozrejme Bloodborne je taký troška inakší v tom, že sa tu vyskytujú aj palné zbrane. Toto mi pripomína tú postavu, ako sa volala. Cleric Beast. Cleric Beast, no tak nie. No vlastne sú tu príšery rôzneho druhu. Miyazaki, čo je tvorca tejto hry, tak ozaj tomu dal fantáziu. Všelijaké, no. Rôznorodosť. Určite to bude hardcore, ale budem sa s tým musieť nejako popasovať. No. Nie som žiadna lama, predsa. No, to je vlastne celé taký mini artbook. No, chcel by som ešte povedať, že vlastne táto kolektorka nebola ani dosť lacná. Patrí medzi moje drahšie. Takže, ale Bloodborne chcel som mať v zberateľskej edícii, pretože je to ozaj fajn hra. Vysoké hodnotenia zbiera, takže ja som rád, že ju mám. Dobre. Tak, zdravím vás a keď chcete Bloodborne, určite do toho chodte. Lebo tá hra určite stojí za to. Ja som si tým istý. Lebo ten, kto hral, tak určite ju nebude haniť. Každý si to len pochvaluje. Myslím, že to bude ozaj skvelá hra. Ešte som ju síce nehral, ale ja sa málo kedy mýlim. Dobre, majte sa.